Ahojte, newsky sú tu pre vás nová zás po týždňovej pauze. Končí Buddy v UFC, zomletý White, príhoda Kleina na záchode, McDonald vs Snoop Dogg, Satan témo po zápase, sviatok MMA. Slovenský ťažkotonážnik s dobrým srdcom Martin Budaj, ktorý v UFC potrestal každého za to, že s ním zobral zápas a reč je o Chrisovi Barnettovi, Lukášovi Bžeským, Jakeovi Collierovi a posledne Joshovi Parižianovi, ktoré ukončil Kimurov. Po štyroch zápasoch napokon ukončil kontrakt nováčika a nový kontrakt sa rozhodol natraz s manažerisom z UFC nepodpísať. Martinovi sa podľa manažera nepáčila finančná ponuka zo strany organizácia, rovnako aj ponúknutý super, ktorý mal byť nováčikom, a Martin bol pritom v top 15. Buddy a jeho manažer Majerčík už konštatovali, že majú ponuky od ostatných organizácií, nuž UFC by mohlo banovať, tak uvidíme, ako to napokon celé dopadne. Veríme, že Budaja čoskoro uvidíme najmä spokojného a najmä bojovať. Inak spomínaný Dana White na tom, že vraj nie je najsamlepšie. Prezident UFC stojí na čele organizácie od roku 2001 a pravdepodobne ho to poriadne zomlelo. Zdravotný analytik mu údajne predradil, že jeho zdravie to dá už len 10 rokov po tom, čo 54-ročnému mužovi spravili krvné testy a testy DNA. Neskôr však dokázal analytik Gary Beck napraviť životný štýl Dana natoľko, že mu znížil jeho telesný vek na 35 rokov. Čo z toho vyplýva? To, že pokiaľ niekto tvrdí, že zdravie si nekúpiš, tak to nie je úplne pravda. Lajoško Klein, ktorý sa ako prvý Slovák dostal do UFC, nedávno rozpovedal v celku zaujímavú storku, ktorého sprevádzal pracovník otravnej organizácie USADA. Ten prišiel na test, pri ktorom sa musel Mr. Highlight vymočiť do skúmavky. No na potvoru to nešlo. Naopak Lajoš na záchod šiel z iného biologického dôvodu. Ja som sa dosral. A pracovník tam bol s ním. V tom momente sa zo sediacej pozície Lajoško podral na pracovníka a konštatoval, že má poriadne špinavú robotu. Milý chlapík len odvetil, že s tým nemôže nič spraviť. Conor McGregor, ktorý stále nemá potvrdený zápas s Michaelom Chandlerom, si stále užíva voľné chvíle, ktoré trávil nedávno aj s reperom Snoop Doggom. To údajne pozval k sebe do baru Black 4 Gin, kde sa so Snoopom vydali na zelenú cestu. Znova si musíte domyslieť, verím vám. Následne začali v médiách špekulácie, či má Conor rastlinku na predpis, keďže v Irsku je fajčenie marihuany na rekreačné účely zakázané. Na druhú stranu byť so Snoopom a nedať si trávu, ak vám chutí, je ako ísť do McDonaldu a dať si len nápoj. Ameriky prichádzajú občas aj temné veci. Jednou z nich je to, čo povedal Bryce Mitchell, bojovník UFC, ktorý po poslednom úspechu nad Havajčanom Danom Igem konštatoval, že vládu nad zemou preberá Satan, ktorý spôsobil požiare na Havaji. Následne vytiahol Bibliu a obetiam ponúkol 5000 eur. Ige sa s ním odmietol pomodliť. Celé to vo fanúšikoch zanechalo divný pocit, no aj to sa stáva. Mitchell to v každom prípade myslel dobre. Niekedy sa to všetko len úplne nepodarí. Dlhé čakanie je na konci. Tyson Fury sa konečne dohodol s Usykom na zápase a svoje trenky vďaka tomu vytiahol až po chlpatú hruď. Zápas dvoch šampiónov by sa mal konať v saudsko-arabskom Riáde a víťaz sa stane prvým absolútnym šampiónom od čiasa Lennoxa Lewisa. Furyho ale predtým čaká ešte jeden boreček, ktorý má 193 cm a je ním Francis Ngannou. Ten si kvôli tomuto zápasu inak rozneval spomínaného Whitea. Najväčšie love ale budú padať rozhodne v súboji Fury vs Usyk a bude to údajne číslo, z ktorého by sa nie jeden šejk rozhodol pre manželstvo len s jednou ženou, a teda úplne zbláznil. Cez víkend je slovenský sviatok MMA. Na Slovane sa pobije talentovaná Smolková, mamina Sabová, diamantového Pukačáva preverí Matouš Kohol pri vpáde do veltru. Dynamit bude horeť v ruke Mazúchovi, Ryšavý je pripravený na pivečko. Vukinger si to rozdá s Hezónom a na záver Langerito preverí šampióna Carlita. Away! BA inak 10% lístkov k dispozícii, tak stále kúpuj v síti Ticketportal.